S akými bariérami sa stretávajú ľudia so znevýhodnením a ako môžeme služby robiť prístupnými pre všetkých? Hovorí Soňa Zelisková. Pre mňa ako nevidiacu sú najväčšie bariéry v hlavách ľudí. Ich myslenie, ich názory o tom, alebo na to, ako žijú nevidiaci, čoho sú schopní, ako môžu pracovať, či sú samostatní alebo nie. To sú najväčšie bariéry, ktoré vlastne aj touto aktivitou sa snažím odstrániť, pretože ľudia veľakrát majú tak skreslené predstavy o nás, že nevedia reagovať pri stretnutí s nami, nevedia si predstaviť, čo dokážeme. Ja stále hovorím, že nevidiaci sú presne takí istí ľudia ako všetci ostatní, keď si zavrú oči. Čo by sa zmenilo, keby sa služby testovali aj vašou perspektívou? Je to veľmi dôležité, aby ľudia mali čo najviac informácií, boli čo najviac edukovaní, ako majú reagovať pri stretnutí s nevidiacimi, čo je správne, čo nemáme radi. Samozrejme, je to aj v našich rukách, keď sa ja stretnem s neznámym človekom, ktorý nevie, ako reagovať, tak mu vysvetlím moje potreby a očakávam, že ich bude rešpektovať. Prečo je dôležité, aby bolo tieto skúsenosti počuť? Perspektívne, ja si myslím, že ak sa dostaneme do takého štádia v spoločnosti, že nás budú ľudia vnímať tak, že do tej spoločnosti patríme, že nezaujmeme pozornosť v tom zmysle, použijem také expresívne slovo, že nás budú očumovať, či už sú to nevidiaci, alebo vozičkári, alebo proste ľudia s nejakou inakosťou, tak vtedy to bude dobré. Keď sa pýtame a počúvame, vznikajú služby, ktoré myslia na každého. Buďte pritom s nami. Projekt Jedinečný 360. Od bariér k príležitostiam, od handicapu k sile jedinečnosti je spolufinancovaný Európskou úniou v rámci programu Slovensko. Projekt cez Mystery Shopping k inkluzívnym službám pre mladých je spolufinancovaný Európskou úniou. Vyjadrené názory a postoje sú názormi a vyhláseniami autora alebo autorov a nemusia nevyhnutne odrážať názory a stanoviská Európskej únie alebo Národného inštitútu vzdelávania a mládeže. NIVAM. Európska únia ani NIVAM za ne nepreberajú žiadnu zodpovednosť.